Pred Vianocami prišla zbytočne o stovky eur. 38-ročná Humenčanka predávala mobil cez internet, no prekvapivo z predávajúcej sa stala poškodená. Páchateľ ju dokázal oklamať tak, že si z jej účtu vzal stovky eur. Pozrite sa, ako jednoducho sa mu to podarilo. 38-ročná žena predávala mobilný telefón cez internet. Potenciálny záujemca sa síce ozval, no obchod nedopadol najlepšie. Z predávajúcej sa totiž stala poškodená. Kupujúci mal za tovar zaplatiť prostredníctvom kuriéra, ktorého si sám zabezpečil. Humenčanke zaslal na e-mail oznámenie, vyzerajúce tak, ako by bolo skutočne od doručovateľskej spoločnosti. Zobrazilo sa okno na zadávanie platobných údajov karty, ktoré tam žena zadala, a následne jej prostredníctvom SMS správy prišiel aktivačný kód, ktorý taktiež zadala do e-mailu. Keď dajú svojho pinkov všetku, prišlo účtu a potom to tak vyzerá. Výsledok bol ten, že žiadne peniaze jej na účet pripísané neboli. Práve naopak, z účtu boli bez jej súhlasu a vedomia uskutočnené dve platby v celkovej sume viac ako 400 eur. Už toľko sa o tom hovorí, že by mali sami vedieť, že je to blbosť. Nerozumiem tomu. Určite by som nedala nikomu číslo karty. Humenský vyšetrovateľ začal trestné stíhanie pre prečin neoprávnené vyrobenie a používanie platobného prostriedku a pre prečin podvod. Polícia navyše upozorňuje na stúpajúci trend podvodov na starších ľuďoch. Falošní synovia, vnúci či plinári ich už pripravili o tisícky eur. V žiadnom prípade nezverejnite identifikačné údaje k svojim platobným prostriedkom cudzým osobám a v maximálnej možnej miere si overite druhú stranu. Však plný internet všetko toho je. A väčšinou starší sa dajú blbnúť. No. Špolia si na pohore majú nachystané a potom ostaňu bez všetkého. Z Humenného, Katarína Kleknerová, Televízia JOJ.